TA3, nech sa páči. Tomáš Televízia TA3, ja by som sa opýtal vás aj pani Bašistovej možno o otázkach. Tu v Košiciach už niekoľko vašich superov ohlasilo kandidatúru, neobávate sa v tejto súvislosti trieštenia pravice? Obávam, samozrejme, že sa obávam, preto som sa v Košiciach veľmi dlho a veľmi intenzívne snažil o rovnakú dohodu, aká sa sieti podarila dosiahnuť v Bratislave a v Žiline, to znamená postaviť za kandidátom s dobrým odborným zázemím a s reálnou šancou uspieť silnú stredopravú zostavu. Žiaľ, tu v Košiciach sa stará pravica rozhodla, že radšej než by podporila naše úsilie o obnovu verejnej služby, tak si chce zopakovať prezidentské voľby. Hlavným dôvodom a cieľom kandidatúry pani Bašistovej, jedným z tých dvoch hlavných cieľov, je zvíťaziť tu nad Smerom. Považujeme to za dôležité ako signál smerom k celému Slovensku, ale aj preto, že naozaj, tak ako to hovorila pani docentka, to mesto má slúžiť všetkým, nie len papalášom. Z tohto hľadiska je to dôležité a tým je aj motivovaná jej kandidatúra. Ak dovolíte, ja to možno tak trochu zoširšia uchopím. V novinách píšu, že tam, kde už KDH opečiatkovalo svojho kandidáta, sieť sa do toho nemá montovať. My sa do toho nemáme pliesť. Aká to je logika? Keby sme uplatnili túto logiku v prezidentských voľbách, tak si 30. marca na internete prečítate toto. V druhom kole prezidentských volieb pri rekordne nízkej účasti zvíťazil nad Pavlom Hrušovským Robert Fico a dnes je novým prezidentom Slovenskej republiky. Presne takýto výsledok by malo uplatnenie logiky, ktorá sa dnes od siete ako nositeľa nového etosu pre verejnú službu očakáva. A my nie sme ochotní zmieriť sa s tým, že si tu pravica má prísť pre ďalšiu porážku. Myslíme si, že Košice si zaslúžia stredopravú primátorku a preto sme prišli s takouto kvalitnou ponukou. A viete, takmer 2/3 ľudí nechodia v komunálnych voľbách k urnám. Mladí ľudia takmer vôbec. Stohy politologických a iných analýz sa o tom popísali. Nie je jedným z dôvodov to, že sa im znova a znova ponúkajú tzv. Väčší kandidáti. 20 rokov ľudia, ktorí tu znova a znova kandidujú do tých funkcií. My sme ľuďom slúbili obnovu verejnej služby. Teraz im máme povedať, viete čo, počkajte ešte 4 roky. KDH už pred 3 týždňami opečiatkovalo nejakého kandidáta, čiže toto celé sa odkladá, prihláste sa o 4 roky. Potom s tým začneme. Teraz s tým treba začať. Po celom Slovensku, nielen v Košiciach, je dopyt úplne legitímny, rozumný a logický, že sa potrebujeme pohnúť dopredu. A toto je spôsob, ako to urobiť. Nech sa páči.